Čo sa stalo? Mali ste nehodu? Vyzerá to tak, že by to mohol prežiť. Mohol prežiť? A to mi hovoríš len tak? Nechajte ma, toto je prepadnutie. Vy ste sa chystali niekam uísť. Keď si ma prišiel zahrušiť, máš to márne. Ja sa budem brániť. Narúcovala mi funkciu. Ty si hoden tejto uniformy. No a prečo ju ešte má na sebe? Daj ti ju dole. Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.